A zabudla som vás povedať. Lebo som si preniesla hypotéku do Vúbky a platím Mlčíš, čo? Lebo som si preniesla hypotéku do VUB. Doteraz si bývala v takomto malinkom. A teraz, prekvapenie, v takomto veľkom. A prečo bývaš vo veľkom? Lebo som ušetrila a platím menej. A prečo platím menej? Aha, nevieme, čo? Odpovedz, lebo som si preniesla hypotéku do Vúbky. Čo na to hovoríš? Len ústa otváraš. S nižšími splátkami sa ľahšie pláva. Preneste si svoju hypotéku do VUB banky a vymente ju za výhodnejšiu s príspevkom.